Čia Agnieszka, jame kambarį. Na, vla kambarį. Šia preistolėsa. Správne. A zabrali sme si mobil, si dáme nahrať, presne. Takže my vám to strihneme, kedy? No kým nepojdeme na chodbu. Tak, už sme von, Benny. Áno, už sme von. A práve ide Víťa. A ideme práve dole. Ben. Dole ideme. Ideme. Takže, ešte počkáme, kým sa zbalíme. Tak, a my už práve ideme dole. A dneska ideme aj s Benosom, aj s Benim však. A... ideme práve dneska vlakom, takže... Zidíme tu dole. Práve sa uvidíme, prídeme von. OK, a ľudia, my sme práve vonka teraz. A ideme práve na vlakovú stanicu. A ideme vlakom, takže... Práve sme už pred našim činžákom. A ešte Benny nám cíka. My ideme. Ideme do našu úku. Tu je naše auto. To im ideme. Tak, aha. Ide ká... OK. A už vidím, že už má takú okrúhlu. Dobre, strihneme nám to, kým sa vykáká. A... ešte... poďme. A už ide aj... Počkáme teraz a strihneme vám to tamto ku tomu zelenému plotu, môžete tam vidieť. OK, a už sme práve tu, tesne u stanici, takže teraz ideme ich dobehnúť. Tak, nice, už sme vás obehli a práve už tamto máme stanicu. Tak a... už tam budeme. Tak, poďme. Beninko, počkaj, strihneme vám to za mostom. OK, a už sme tu práve u stanici. To už nič na... Hej. A teraz už budeme čakať na vlak, kým nepojde. Takže my vám ukážeme,
keď už pôjde vlak. OK, ako môžete vidieť, my sme prišli na vlakovú stanicu a už tu je vlak. Takže teraz už pôjdeme do neho nasadnúť. No a už práve ideme nasadnúť do vlaku. A ideme tuto práve. Jaj, môžeš sa zavrieť. Čakaj. Čakaj, môžeš sa zavrieť. Ako ide vlak, sa nám zavral. Ale my si ho privoláme. Poď. Dobre. Už sa odsúť zachodí. Rúško. A ideme. Takže ja idem. Tato, oni sa zavrú. Dobre. Tak, a už sme vo vlaku. Poďme si sadnúť na kocen. Tak, a už môžete vidieť, že sme už vo vlaku. A dvere sa zatvárajú. Jasné. Tu si môžeme nabiť mobil. Tak, a teraz vám už strihneme, kým nepôjdeme. OK, ešte sa nepohol ten vlak, ešte musí ísť až potom. OK, ako môžete vidieť, si myslíte, že tu je taká tá harmonika, ktorá sa hýbe, takže Benny pod sem. A toto sa Benny pohýba. Čo potom sú ešte ďalšie sedačky tam. Takže my ideme na spečný zadnúť. Môžete vidieť, je to tu krásne celé, takže môžem si zadnúť hoci, takže a práve počul mi, že si zatvára tamto dvere. A niekto už asi práve ide. Ešte sa nepohol ten vlak, takže ešte čakám. To už gumičky si zaberiem. OK, ako môžete vidieť, tak už ideme. Už práve štartujeme, ako môžete vidieť ľudia. A už sa pohýname do dvara. Tak, no. Žebení. Už ideme. Čiže teraz môžete vidieť, že ideme. Ja vám takto dám natáčať, ako ideme. Tak môžete vidieť. I tamto. Tam mám nejakú fotku Benovú. Tam to môžete vidieť, sú značky. A provodíme asi pod most. Dámy a páni, vítame vás vo vlaku železničnej spoločnosti Slovensko a prajeme vám príjemnú cestu. Nasleduje stanica Polská. Takže už ideme. Žijeme pod mostom práve, ešte vidieť. Ja si dáme tu lístky, tak my tam to skrytneme. Čo je tam hodilo, ne? Okej, už odišlo a práve majú tu i Wi-Fi, takže môžeme si niečo urobiť. Ale tento má odber aktívny, to je pekné. Čo teda si systém vypadknú, lebo tým plajkám sa pohybuje na vlaku? Ale
vypadá to, že asi nám vyšli niekde tak sošu. Tak vám to strihneme, kým nezastaneme tam v tej zástavke. OK, a práve sme v Bavarskej. Nebojí. Ešte ideme ešte jednu zástavku. A je tu hran toto. Solo. Co reklamy? To. Čakaj. OK. A už vystupujeme to teda. Takže tu vystupujeme práve. Čakáme a ideme vystúpiť. Okay, a ideme práve vystúpiť. Dobre, nice, a sme tu. Môžeš skôr, keď je červené, nedá sa. Tak to ideme na tú stranu, ideme to pozrieť. A ideme práve, toto sme išli týmto vlakom. Ja tu som zrejme cez kláňu, sa prebežňujem. A on už asi odchádza. Teraz vám to ukážeme, až keď tam prídeme. OK, už tam ideme. Ale našiel som tu takýto super papek, ktorý by sa nám mohol hodiť. A... Ben sa nám tu. Poďme pozrieť hlavičku, tam je taký pamätník. Čajdu. Jdeme na piču. Okej, a... Práve. Benin! Ideme dať Benin. Chceš to opäť, ha? A Benin nám tu práve zobral papek. Pripustil. Okej, ideme cez toto. Iba nejdeme do kopca, ideme po rovine. Hm? Iba ideme do doliny a naspäť, hej? A potom môžeme ísť do piču. Hej. Takže ako môžete vidieť, tak my už ideme takéto. Tam. No tak sa ideme. A my vám niečo povieme, ak stihneme, tak i natáčame, ako pôjdeme domov za Saša. Jasné. Tak nesmieš si... prechladnúť. Nie, to nie. Jasné? Takže my ideme a strihneme vám to, až keď nebudeme tamto niekde na konci. Takže ideme. A asi mám skalku v nohe. Tak idem si ju vybrať, takže ideme sem. OK, tak prvne mám tú skalku. Tak to vysiem. OK. Už som asi cítil, že išlo preč. A práve si opnem naspäť.
A ideme ďalej. No. Všetko musím dobehnúť. Najsú som tu, Beniho. Ideme ďalej. Našli sme tu nejaký mas. Asi na tráve. To proste na tráve. Poďme. Tu sme potom našli niečo obrovské. Na tráve. Beni. Pán ideme s Benim. Teraz OK, našli sme tu nejaké obrovské proste listy. Vypadajú ako obrovské lopuchy. Tak mňa napadlo, že by som si jeden utrhol. Počkajte. OK, mám ten obrovský list a je dosť veľmi ťažký. Ale teraz sa mi hodí práve ako dášnik, môžete vidieť. Tak ja si ho dám, ak by začalo pršať. Ale myslím, že asi nezačne pršať. Tak si ho takto dám na hlavu a zoberiem si ho. Ešte si odfotíme. A nice. A teraz ešte vidieť, som si ho odfotil a ukážem si ho ešte na tiež čak čarcha. OK, ja som je vládal, musel som si ho nechať tu. OK, už vidím, tam tu bola nejaká skala. A som nejaký žltý list už. Čo je toto? Už to odfotím. A uvidíme ho tam. OK, poďme. Sme ich dobre. No. To je ďalší popek, ty koko. Dobrý. Benny! Benny, Benny! Benny! Ježiš, sa nás si nepočuje. Benny! Benny, Benny! Benny, chceš papír? Hopa, tam je. Oj. Si mi zobral papíka. A vyjde. Tak, hopa. Tu je. A ide. Pro mňa tu je niečo ružové na strome. Paťko, na to, pozri. A v strede cesty. A sú tu asi niečo. Musím vidieť, sú to nejaké hlípky a idem sa volať Benusa. OK, môžete vidieť, sú to hlíby také, ako sme našli. A ty kokos, je to vedľa. Asi to Benny, Benny. Benny, Benny. To je vedľa, Paťko. To nie je muchotrávka, ale podobá sa na muchotrávku. Je to taký hlíb. Áno, hríb, to sa opeká. To je vedľa. Vidieť na očuchal, môžete vidieť. A vonia to tak tiež len, ukážem to. Hubovo to je to vonia. Skôr ako z dreva. Pekné toto. To je. Bielého dreva. A tak toto. O, fuj. Tak poďme ďalej. Ako môžete vidieť, tak už sme tu u lavičky tej. A sú srdiečka, no. Ešte vidieť. Môžeme si tu i opekať, je tu obrovský. Čo ťa opeká? Papek. No. Lavička lásky. A zamky. Je tu ešte i sú tri vančky. Potom tu môžeme ťa opekať. A tu je taká skala. Asi to nevidíte, čo môžete vidieť. Je tu taká skala. OK. Poďme. Super, hore, hore ešte je taký pamäť. A tam hore sa k tomu idem už vidí. Tak poďme ďalej. Ešte nejaký pamäť. OK, môžete vidieť, ideme. Už tam sa vrátime. A uvidíte až potom. Takže my ideme. Je tu nejaký chodník, chcete mohli všimnúť? I toto.
Tak. Och, asi budem tu dosť prhľavý. Tak ja teda nejdem. Asi ma je pícha teraz. Nejdem. OK, poďme naspäť. OK, on tam išiel, ja som ako naozaj nechcel ísť. A pretože bol tam asi dosť prhľavý. A keby som išiel, tak by ma poriadne štýpala rýpa. Takže ja ako som nechcel ísť. Vieš, ja nechcel, som sa zasa píšalo, ešte ma dosť píšalo, že som bol mal stopu a teraz tieto dni. A ešte by ma malo píšať, nie. OK, musí vidieť, tu je tá lavička. No i u nej ja si idem sednúť, tak. OK, nice. A teraz to stopneme a uvidíme sa potom. Otvočím toto. OK, musím vidieť, i tu som našiel ďalšie, presne u týchto, ktoré sú tam takto, i tu, nevidíte čo, tu jeden, tu a tu, vidieť, tuto, potom mne niekto zahrnoval, je tu sklo, vidíte kto, neviem čo to je, je to nejaký dobrý topek, čo tak si urobím nejakú palicu, ha. Není nápad. Alebo nie, ideme. Pozrite, čo som zistil. Keď dáte takto prst a takto, vyberá, ako si by ho držali. Vidíte to? Dosť divné, čo? Takže ideme ďalej. OK. Napadlo nás, že ideme na čo ešte stíhame. A tu sú tie lopuchy obrovské. Takže nás napadlo ísť na čaj. A potom nám pôjde vlak a tým vlakom pôjdeme domov. Stále to. Pretože bol dobrý nápad ísť. Náš pes Benny však, áno, uvidel vlak však, áno. A dobrý balo. Česil som sa. To som rád. To Benny tam v kole nič nechod. OK. OK, tak budeme sa až prejdeme a prídeme ku kaviárni. No i som konečne vidieť, tu je ten mach, čo som vám ukázal. A je to skôr ako tráva na futbaliste. Musí vidieť, u nás je štadión. Dám vám niekedy video, budeme hrať futbol. Tak vám tam ukážem, že táto tráva je tam skoro istá. OK, takže ideme. A tu, neviem čo, poďme ďalej. Ako musí byť, tak tu je hovo, takže, ale to som, poďme ďalej. Takže ja dám vám video na YouTube, ako hráme futbol na štadióne. A to video vám ukážem teda, že tam je taká istá skoro ten, ako tento má. No poďme. Potom, tu mám nejaké tie listy. To sú dosť teda dobré. No ale za už tamto ďalej sú práve kolejnice. Takže my ideme. Takže prejdeme z vlakom naspäť. Takže ešte sa uvidíme vo vlaku potom, až si ideme na to, či OK, tak ideme do tej kaviárne seda spomaly, poďme. Dokonca ma napadlo, že čo ak by tu bol nejaký štvor lístok, pozrite, tuku, tak čo ak by tu nejaký bol, ale žiadny nevidím, tu jablka, či to odločil, pozrite. Musí vidieť auto, tam to smysl na bok. Dobre. Poď auto. Čo? Nice, auto už ide. A
Chcete vidieť, že je tu všetko značka, pretože tu je asi niečo. I nejaké malé lopuchy sú tu. Takže niečo tu je. Ako môžete vidieť, tak sú tu černice sme našli. Jeho to prestane za chvíľu. Beninka sa tu začal práve nejakom s nami hrať. A pozrite. Čečo? Nejakom sa začal hrať. A musím vidieť, už sme u rampách. Takže keď začnem blíkať, už ide nám vlak tomu. A vypadám to, že asi ideme točiť až domov. To je sa tešte. Už nám za chvíľku pôjde vláčik. Ideme domov. Takže ideme. OK, keďže ešte máme 15 minút, kým pôjde vlak. Tak som sa rozhodol, že sme na zastávke a trošku sa tu niečo zahráme. Takže uvidíme sa. Potom, keď sa zahráme, ideme sa teda hrať. OK, ako môžete vidieť, našli sme štvor lístok. Počkať. Musím vidieť. 1, 2, 3, 4. Ďalší. Čo? Poďme ešte pozrieť. Asi sme našli ďalší štvor lístok, môžete vidieť. Tak ja ho otrhnem. O, nice, musím vidieť. Dva štvor lístok. Toto je Benišovi. Pozeraj. 5 lístok našla. OK, nechám si to štvorlistky. Chce a... Na ďalší. Wow. Ako môžete ide? Máme lucky 0,001%. 5 lístok. Ak chceš vidieť, musí sme 5 lístok. Ja odpadnem. Ďalší. Tak teda, ak chcete, tak tu natáčajte. A ja idem. OK, našli sme 5 lístok dokonca. To... Nikto, poď sem. 5 lístok. Krásne. No, 5 lístok. Poďme si niečo žovať. Čo to je? A čo je toto? Čo je toto? Pozri, ako tie schody sa odlepujú. Toto, čo je toto? Krobák, nie? No toto. Toto, vezmi ich. Ty číp, dáky. Vezmi ich. To je ona. To je lézrová hlava. Uh-huh. No to je šošovka, chlape. Aha. Víš čo? No. To je asi z rádia. Zober. To je srdečka. Zober. Aj toto zober. Zober. Aj toto zober. Kde ho dám? Do rúbsaka? Uh-huh. Poďme, dáme štú, naše štú. Oh, ne, musíme dať pauzu. A uvidíme sa, keď pôjde vlak. OK, ja tu hľadám štvor listky. A ako môžete vidieť, nič som zatiaľ nenašiel. Ale jeden som ja našiel. Sem poď, Benny. Ako môžete vidieť, tak nič som nenašiel. OK, a... Takže nič, čakáme na vlak. Poď sem. Ďalší, ako môžete vidieť, sme našli. OK, rozhodli sme sa tak, že my dva ako s Benim by sme sa pozreli tu do chvatinek zásoky. Benny, čo tu vidíš? Vidíme tu samé bordely. Poďme naspäť, Benny. Poď. Poďme. Ako musí vidieť, tam to je iný pes pre Bennyho, takže to bude Benny. OK, čakáme na vlak. Ideme do vlaku. Ideme. Asi sa idem napiť, som moc smedný. OK, práve už ide vlak za chvíľku. Takže ideme vlakom.
OK, práve už je 13.25, takže už ide vlak. Ide. Ne, ľudia, práve sme zistili. Ide sa mi vybiť mobil za chvíľku. Meška 17 minút a práve jej iba v Lopej nechce. Ide práve do Lopej. Takže... Benny, hej, Benny. To bolo prejnka. OK, tak čakáme ešte, kým sem príde. OK, som zvedavý, aké gate mi vidíte? Vidíte ich modré, že? No, naozaj to nie je nič. Viete prečo? Pozrite. Naozaj sú také zelené. Ale vy ich vidíte modré. A ja neviem ešte, dokedy tu budeme čakať. Môžete vidieť, ja mám zelené gate. Takže, jasné, čo? Tak čakáme, ide vlak. Kde ide? OK, keďže meška, tak čo je vynič? Páha. A one? Sadni si. Má nič. Pozrite, ako sa nám Benny vyvájil. Ide. Čo robíš do ňa? OK, viete čo? Už sa mi tu akože nechce čakať, takže sorry, ak by som musel vypnúť. Hej, video. Takže za chvíľku už ide. Oh my god, ľudia, už ide vlak. Môžete vidieť? Už ide. Ak počujete. Ide už vlak! Lebo si ho pustil, ja som nepustil. To videla. Poďte! Ide už vlak. Môžete vidieť, už ide. OK, uvidíme sa, keď budeme nastupovať. A ideš ho ty umývať. Ježiš, Benny, ukladuješ. Obstral sa nám Benny, vypálil po mne, ale už tu je vlak, poďme nastúpiť. Vlaku. OK, dúfam, že ste ten odber a lajk nám dali, čo som vám ukázal. Sme vstúpili, my sme tu u autobusovej, ktorá sa práve aj stala. Takže... My sme tu a práve ideme za chvíľku tu domov už. Poďme. Uvidíme sa, keď budeme u toho zeleného plotu, čo ste mohli vidieť. Na začiatku dá, takže ideme tam. Preto nás tak vlastne nejdeme popri.
tomu zelenému plotu. Tak ideme tajto. Uvidím sa, keď budeme u šachovnici. Keď ako ste mohli vidieť, to je môj najobľúbenejší dom. Uvidíme sa, keď budeme v takom plotu, kde sú kríky. Poďme tam. My si ideme. OK, ako môžete vidieť, už sme u týchto kríkov. A práve ideme už tam, to je náš byt. Takže uvidíme sa, to budeme u vchodu nášho bytu, tak ideme. Samozrejme, tuto je nejaký vnik, takže uvidíme sa, budeme u toho vchodu. Tak ideme, OK, sme u vchodu, tak ideme hore. OK, no a my ideme po schodišti hore, že? Už. A za chvíľku budeme dobro. Tak poďme. A teraz tiež sa zaopotneme až hore. OK. A teleportli sme sa až na naše poschodie. Takže. Ja idem dnu. Nice. A idem sa vysúť. OK. To tu máme vysúte. Ešte šút. Tak. OK, tak sme doma. Dúfam, že sa vám video páčilo. Nezabudnite dať odber aj k Beninkovi a mojim druhom. A asi čaute. Nezabudnite dať odber.